Vážení páni, vážení športoví priatelia, je to počuť trochu. Dovolte mi, aby som ja v mene výboru mestskej organizácie, v mene svojom pozdravil rokovanie našej výročnej členskej schôdze a zároveň by som chcel pozdraviť naše rokovanie a ospravedlniť neúčasť tajomníka inžiniera Ferdinanda Baláža. Je to také praktické vysvetlenie, by sa dalo použiť, pretože my, najbližší funkcionári, sa s ním často stretávame, takže funkcionársky aktív je informovaný o dení vo zväze ako takom. Ale v tomto období by sme potrebovali tajomníkov aspoň troch, pretože momentálne je v Bánovciach nad Bebravou, kde je mestská konferencia, a to je zároveň aj pre pána Janošíka taká malá odpoveď. Mestská konferencia je najvyšším orgánom základnej organizácie, takže tá, čo schválí, je písmo sväté. Takže inžinier Baláž dal prednosť tomu, že išiel do Bánoviec a prosím vás, aby ste to pochopili a uznali mu to. Teraz pár postrehov z mojich, čo bolo v správach aj v diskusii, také malé doplnky, perličky. Počuli sme, že v rybníku za pivovarom bolo 28 strúhov. No, preukázalo sa to, že sme dorybnili Porúbsky potok strúhov dvojkou. No a jak išli dolu vodou, ošklivci niektorí odbočili aj do rybníka a ten šťučí plovník, samozrejme, to je pre nich ako maškrta. Takže potom bol aj výsledok taký, že sme chytili nejakých 60 šťučiek tam. Ale aj to sa ráta. Ten rybník samotný, viete, že sme si minule schvaľovali, že ho odpredáme. Ale nepodarilo sa to, pretože keď sme išli do detailov a zobrali sme snímku z mapy, tak sme došli na to, že z 1/3 ten rybník leží na cudzích pozemkoch.